Myslím, že môžeme začať. Sme tu je tu pomerne bohatá účasť. Takže opäť vítam vás ešte raz na dnešnom webinári. V šiestej časti nášho seriálu webinárov, ktoré sú venované Zabixu 7.0. V každej časti rozoberáme nejaké iné funkcionality, nové funkcionality Zabixe 7.0. Snažíme sa teda ponúkať funkcionality, ktoré už sú pripravené na použitie, ktoré môžeme aj naživo ukázať. Čo je, myslím si, že veľmi dôležité, aby ste mali možnosť vidieť, ako reálne tieto veci fungujú. Vidím tu stálych účastníkov, ale vidím tu aj nové tváre, takže pre tých, čo sa ešte nepoznáme, bolo správne sa predstaviť. Moje meno je Marek Konečný. Pracujem pre spoločnosť Axians Slovakia ako certifikovaný Zabix konzultant, aj certifikovaný Zabix tréner. Čiže ako spoločnosť Axian poskytujeme kompletné portfólio služieb, ktoré súvisí so Zabixom od projektov na kľúč cez konzultačné služby až po oficiálne certifikované Zabix školenia a certifikačné skúšky. Možno čo sa týka spoločnosti Axians, ktorá na slovenskom trhu, čo sa týka názvu, nepôsobí dlho. Spoločnosť Axians vznikla pôvodne zo spoločnosti SNT Slovakia, respektíve SNT CE Holding. Pôsobíme teda na slovenskom trhu už 30 rokov, ale došlo k akvizícii, zakúpeniu našej spoločnosti francúzskou spoločnosťou Axians a vlastne všetky aktivity spoločnosti SNT Slovakia, vrátania alebo SNT CE Holding, vrátania aktivít súvisiacich so Zabixom a aj partnerstvo prešlo na spoločnosť Axians, pod ktorou v súčasnosti pracujeme, pod ktorej menom v súčasnosti pracujeme. Čiže spoločnosť Axians je tým pádom partnerom, jak premium partnerom, tak tréningovým partnerom spoločnosti Zabix a v tomto statuse sme teda jedinou spoločnosťou na Slovensku s takýmto portfóliom služieb a s takýmito certifikáciami. Čo sa týka nášho seriálu webinárov, tak ako som spomínal, toto je šiesta časť. Témy, ktoré sa v jednotlivých častiach objavujú, postupne prispôsobujeme aktuálnej situácii vzhľadom na to, ako prebieha vývoj, lebo skutočne ukazujeme tie horúce novinky a novinky, na ktorých sa práve pracuje, alebo sú v stave, v ktorom ich je možné odprezentovať na živom deme. Takže dnešná šiesta časť je rovnako časťou, kde náplň bola vytvorená z aktuálnych vecí, z aktuálnych funkcionalít, ktoré sú v súčasnosti. Ak by ste si stiahli verziu 7.0 v podobe aktuálnej beta verzie, tak takisto si tieto funkcionality môžete vyskúšať. Takže poďme k dnešnej téme. Ja vás poprosím, ak máte počas webinára, budete mať akékoľvek otázky, poprosím zapísať ich do tej časti question and answers. Ako som spomínal, chat ako taký nie je povolený na tomto webinári. Takže akékoľvek otázky píšte do časti question and answers a na konci webinára sa ich pokúsim všetky zodpovedať. Z webinára je robený záznam a bude k dispozícii ako záznam, tak aj samotný webinár, slajdy v podobe PDF dokumentu na stiahnutie. Aká je agenda dnešného webinára? Povieme si niečo o novinkách v súvislosti s timeoutami, s konfiguráciou timeoutov v Zabixe, aké sú nové možnosti, kde došlo k množstvu zmien. Povieme si niečo o globálnych skriptoch a novej funkcionalite možnosti odovzdávať argumenty, odovzdávať parametre globálnym skriptom.
Validácia konfiguračných súborov, funkcionalita, ktorá umožňuje overiť stav konfiguračných súborov jednotlivých komponentov Zabixu ešte pred ich použitím. Ako je to s audit logom, aké sú zmeny v tejto oblasti, hlavne v súvislosti so znížením záťaže databázy v procese auditingu. Povieme si niečo o novej funkcionalite v oblasti preprocesingu, ako ošetriť unsupported stavy, potenciálne stavy itemov. V tomto smere prináša 7.0, verzia 7.0 tiež zaujímavé vylepšenie. No a je tam taká menšia skupina alebo skupina menších, ale nemenej dôležitých vylepšení, ktoré by sme spomenuli. Ako vidíte, na záver tá 7. časť spočíva, bude riešená v podobe živého dema, kde si odprezentujeme naživo funkcionality z tej 2. a 5. časti dnešnej agendy. A tak, ako som spomínal, všetky uvedené funkcionality, ktoré budeme dneska spomínať, sú už aktívne dostupné z aktuálnej beta verzii Zabixu a je ich možné si teda kedykoľvek vyskúšať aj vo vašom prostredí. Takže začneme hneď timeoutami. Timeouty ako také, možno mnohí z vás znali Zabixu, vedia, že ich možnosti nastavenia boli pomerne limitované. Timeouty sa dali nastavovať prostredníctvom konfiguračných súborov na úrovni agenta a na úrovni proxy a servera. Po novom je možné nastavovať tieto parametre nielen na úrovni servera a na úrovni proxy, ale je ich možné nastavovať dokonca aj na úrovni samotného itemu. Každý item môže mať svoj vlastný timeout interval. Samozrejme, neplatí to pre itemy všetkých typov, to si za chvíľu povieme pre ktoré. No a priorita je taká, akú uvádzame, od najvyššej po najnižšiu. To znamená, najvyššiu prioritu má konfigurácia timeoutu na úrovni itemu, ak je nastavená, ak nie je, tak víťazí konfigurácia na úrovni Zabix proxy a ak nie je ani to, tak timeout definuje samotný server. Timeouty v tomto prípade sa netýkajú len samotných itemov, ale aj grafického rozhrania. Keď sa na to pozrieme z pohľadu konfigurácie, tak vidíte tu 3 screenshoty. Prvý screenshot je zo Zabixového servera, druhý je konfigurácia, ktorá sa týka Zabixovej proxy. A tretí screenshot je z konfigurácie alebo z formuláru pre konfiguráciu item. Čiže na každej z týchto úrovní môžete nastaviť itemy a v prípade konfigurácie samotného Zabixového servera aj timeouty pre samotné grafické rozhranie. Predĺžuje sa aj interval. V prípade itemov interval môže byť 1 až 600 sekúnd. Pôvodne to bolo 30 sekúnd maximálne. A v prípade grafického rozhrania pre jednotlivé položky, ako je napríklad test média typu, vykonanie skriptu, test itemu, tak v tomto prípade je ten interval ohraničený 300 sekundami. Test pripojenia na frontendu na Zabixový server je ohraničený na 30 sekúnd. No a hneď na tých screenshotoch je aj zrejmé, aké typy itemov je možné konfigurovať, pre aké typy itemov je možné nastaviť presný timeout. Vidíte, že sú to prakticky všetky, dá sa povedať, pasívne typy itemov, ako napríklad Zabix Agent v pasívnom režime, Simple Checky, SNMP Agent, to znamená monitoring prostredníctvom SNMP, ďalej sú to externé checky, external. Ďalším typom je databázový monitoring, tým sa myslí monitoring cez ODBC, HTTP Agent, SSH Agent a Telnet, to znamená zbieranie dát prostredníctvom HTTP protokolu alebo konekcie prostredníctvom SSH a Telnet protokolu. No a skriptom sa myslí item typu JavaScript.
Ako vidíte, na úrovni samotného itemu tá konfigurácia je veľmi jednoduchá. Priamo vo formulári pri konfigurácii itemu je k dispozícii položka timeout, kde môžete teda nastaviť konkrétny timeout pre daný item. Platí, ako som spomínal, ak nedochádza k nastaveniu na úrovni itemu, platí to, čo je na úrovni konkrétnej proxy, lebo to nastavenie z toho stredného screenshotu, to nastavenie z toho stredného screenshotu sa robí pre konkrétnu proxinu. Na každej proxine to teda môže byť inak. No a ak nie sú teda overridenuté, tak ako viete, je tu možný override, ak nie sú overridenuté tieto konfigurácie, tento setup na úrovni proxiny, tak platí to, čo je na úrovni servera. Myslím si, že veľmi zaujímavá vec, dlho očakávaná vzhľadom na to, že to pôvodné nastavenie bolo nedostačujúce jednak pre nízku granularitu, čiže prakticky na úrovni celej proxy, alebo na úrovni servera. To znamená nízka granularita, nedal sa ten setup urobiť na úrovni itemu. A druhý problém bol aj samotný interval, kde často by bol potrebný väčší ako 30 sekúnd. To navýšenie intervalu samozrejme vyplýva z ďalších architektonických zmien, ktoré prišli v Zabixe 7.0, ako je teda využitie vlákien na úrovni polerov, dedikované polery, asynchronita zberu dát na úrovni polerov, ktorá dostatočne performačne navýšila schopnosti zberu dát v pasívnom režime prostredníctvom polerov a umožnila alebo ponúkla možnosť tieto intervaly pre timeouty navyšovať. Ďalšou funkcionalitou, o ktorej si dnes povieme a ktorú by som rád ukázal, sú nové možnosti v prípade využitia tzv. Globálnych skriptov. Globálne skripty sú skripty, ktoré používate napríklad, keď sa spúšťajú automatické akcie. Jedna z foriem automatickej akcie je spustenie globálneho skriptu, alebo keď spúšťate manuálne akcie, a to je tento prípad, keď nad konkrétnym hostom v rámci grafického rozhrania alebo nad konkrétnym problémom v Zabixe, ktorý je v Zabixe otvorený, prostredníctvom kliku myši získate ponuku skriptov, ktoré nad daným hostom alebo nad daným problémom je možné spustiť. Doteraz nebola možnosť takýto skript spustiť s tým, že od používateľa, ktorý spúšťa ten skript, budú požadované nejaké vstupné údaje a takto ten skript vlastne spustí sa s nejakým konkrétnym argumentom, s konkrétnym parametrom. Čo viedlo častokrát tomu, že sa museli proste vytvárať viaceré takéto skripty na ten istý účel, ktoré boli parametrizované. Podporované sú všetky typy manuálne spúšťaných skriptov, pretože tých typov je viacero. Jednak je to typ URL, webhook, potom typ, ktorý sa volá skript, to znamená, v tomto prípade priamo zadávate ľubovoľnú sekvenciu komandov, ktoré je potrebné vykonať. Ďalej je to nejaká sekvencia komandov, ktoré sa majú vykonať cez SSH alebo Telnet a samozrejme aj PMI. Vo všetkých 4, respektíve 5 prípadoch je možné použiť zadávanie a využitie zadaného argumentu. Tento argument je odozdávaný skriptu cez makro manual input. Čiže je to v princípe veľmi jednoduché. Vlastne ten skript, ktorý konfigurujete v grafickom rozhraní, tá sekvencia komandov, ktorá sa má vykonať, tak je doplnená na patričnom mieste, kde chcete daný argument využiť, je doplnená makrom manual input. Čo je dôležité, tak je možné použiť nie len ľubovoľne používateľom vkladané hodnoty, ale je možné ponúknuť používateľovi drop-down menu, kde sú už preddefinované varianty a užívateľ si z nich môže vybrať. Takisto podlieha zadávaný parameter regulárnemu výrazu. To znamená, regulárny výraz najprv vyhodnotí, či ten parameter, ktorý zadáva používateľ, je korektný a až následne spustí alebo ponúkne tú možnosť vykonať skript. Túto vec si ukážeme aj naživo.
Tá konfigurácia, tu je ukážka, ako to vyzerá, konfigurácia takéhoto skriptu v prípade, že je použitý operátorom alebo používateľom zadávaný parameter. Tá horná časť je štandardná, tak ako vidíte pri bežnej konfigurácii skriptu. Ide o manuálny, v tomto prípade vybratý manuálna akcia, čiže manuálne spúšťaný skript na úrovni hosta. A rovnako by sa dal použiť manuálny skript spúšťaný na úrovni eventu. Ďalej je zadaná voľba, že v našom prípade z tých 5 možností URL, webhook, script, SSH, telnet, IPMI je použitá voľba script, kde sa má ten skript vykonať nad tým hostom, tak má sa vykonať na Zabixovom serveri. V našom prípade je ten výber, že sa má vykonať na Zabixovom serveri, ktorým je monitorovaný daný host. Tu je samotný skript. Všimnite si, ako je odozdávaný parameter prostredníctvom makra manual input. No a dôležitá je tá spodná časť, tá je nová, tzv. Časť Advanced Configuration, kde priamo zadávate, aký má byť vstupný prompt, ktorý bude požadovaný, ktorý sa zobrazí používateľovi pre vstupné dáta. A následne môžete zadefinovať defaultný reťazec, ktorý sa užívateľovi ponúkne. On ho môže samozrejme zmeniť, ale musí spĺňať požiadavky regulárneho výrazu, ktorý je uvedený v input validation review časti alebo položke formulára. Na našej ukážke vidíte, že je tam použitý regulárny výraz bodka hviezdička, čiže akceptovaný je akýkoľvek vstup. Druhá možnosť tohto istého prístupu, ale druhá možnosť s využitím drop-down menu. Vidíte, že tá horná časť je prakticky rovnaká. Tam ten postup je rovnaký. Opäť v komandoch je využité na určitom mieste makro manual input, ale tej spodnej časti je zmena. Zvolený je typ vstupu drop-down, nie string, ale drop-down, a potom jednotlivé položky, tuto sú to prakticky file systémy, sú vymenované a oddelené čiarkou, čiže je to vlastne sekvencia tých položiek oddelená čiarkou a používateľ potom dostane následovne takúto ponuku na výber. Ako som spomínal, toto si ukážeme v živom deme. Ďalšou zaujímavou funkcionalitou je validácia konfiguračných súborov. Konfiguračné súbory viete, že sú súčasťou alebo definujú správanie Zabixového servera, Zabixovej proxy, Zabixového agenta klasického pôvodného typu 1 a agenta typu 2. Takisto je konfiguračné súbory alebo konfiguračného súbor má služba Zabix Web Service, ktorá slúži na generovanie reportov. Doteraz vlastne nebol nejaký rozumný nástroj, ako odtestovať validitu týchto súborov. V tomto momente je k dispozícii vo verzii 7.0 prepínač alebo option minus veľké T, respektíve minus test minus config. Touto voľbou máte možnosť odtestovať obsah, zvalidovať obsah konkrétneho konfiguračného súboru. Ak je validácia úspešná, návratový kód je 0. Ak úspešná nie je, návratový kód je nenulový, s tým, že sa samozrejme k dispozícii na výstupe zobrazí aj špecifické chybové hlásenie. Na tých screenshotoch vidíte dve situácie. Tá prvá situácia je korektné zbehnutie validácie, kde je validácia úspešná pre konfiguračný súbor servera. Na tom druhom screenshote tam už nedošlo k úspechu pri validácii a je tam teda vyhlásená chyba, konkrétny popis chyby. V tomto prípade bol validovaný konfiguračný súbor Zabix agenta 2. Audit log. Audit log je veľmi diskutovaná téma, hlavne čo sa týka verzie 6.0 alebo po príchode verzie 6.0 a s ním súvisiacou záťažou, aká je kladená na databázu. Totiž Zabix vo verzii 6.0 zmenil spôsob, akým funguje audit log.
A dôsledkom tejto zmeny bola zvýšená záťaž v prípade generovania záznamov audit logu, pretože Zabbix začal auditovať podstatne väčšie množstvo informácií, ako bolo auditovaných a zaznamenávaných pred verziou 6.0. Hlavne sa to týkalo predovšetkým napríklad kompletného setu informácií ohľadom low-level discoveringu, to znamená akýkoľvek low-level discovery proces, ktorý bol spustený a kde boli odhalené nové komponenty, či už to boli itemy, trigger, grafy, hosty, akékoľvek zmeny boli týmto spôsobom zaznamenávané, čo generovalo vo veľkých prostrediach pochopiteľne veľké množstvo záznamov a na audit log bol generovaný, alebo je generovaný od verzie 6.0 sú vyžadované veľké performačné nároky z hľadiska databázy. A preto v 7.0 prichádzajú dve zlepšenia. To prvé zlepšenie je prechod na hypertabulku, ale toto zlepšenie je nápomocné iba vtedy, keď používate timescale DB extension pre Postgres databázu. To znamená, keď vaša databáza je postavená, vaša Zabbixová, alebo databáza pre Zabbixový server je postavená na Postgrese s využitím timescale DB extension. Ak táto možnosť nie je, tak Zabbix zabudoval alebo prichádza s novou funkcionalitou, ktorá umožňuje povoliť, respektíve zakázať generovanie audit záznamov práve pre tie citlivé, performačne citlivé typy udalostí, ktoré sú v Zabbixe generované a môžu byť auditované. A to je spomínané LLD, Low Level Discovery. Ďalej network discovery proces, to znamená discovering konkrétnych služieb, automatický discovering konkrétnych služieb prostredníctvom sweepingu nejakého rozsahu IP adries a proces auto-registration, ktorý slúži na discovering serverov, respektíve zariadení s nainštalovaným Zabbixovým agentom v aktívnom režime. Tieto tri oblasti generujú vo veľkých prostrediach pomerne základnú alebo tú dôležitú časť tej záťaže audit logu a preto je ich možné vypnúť. Prebieha, ako vidíte, konfiguráciou na úrovni servera, kde je teda možné tento setup robiť prostredníctvom položky checkmarku pri položke log system actions. Nedá sa vypnúť každá položka zvlášť, proste zapnutím alebo vypnutím tejto položky zapínate a vypínate logovanie všetkých troch týchto nazvem to funkcionalít. To znamená všetkých troch naraz. To znamená, buď ich všetky tri logujete, alebo ich logovanie vypnete. To má ale veľmi silný dopad na záťaž a podstatne to pomáha, ako som spomínal, vo veľkých prostrediach, kde v prípade mohutných LLD discovery procesov a aj discoveringu služieb alebo autoregistrácii aktívnych agentov dochádza k veľkému objemu záznamov v čase. Preprocessing. To je opäť kapitola, ktorú si ukážeme aj naživo. Preprocessing prináša nové možnosti v jednej špecifickej oblasti a tou oblasťou je detekcia, je detegovanie tzv. Teda not supported itemov, kedy sa z itemu stáva not supported item. Treba si najprv trošku vysvetliť alebo pripomenúť, ako preprocessing v oblasti vzniku not supported itemov funguje. Tá počiatočná fáza je zber dát. Tam preprocessingom je možné nasadiť krok preprocessingu, ktorý sa volá check for not supported item. A týmto ošetriť situácie, ako je napríklad zle zvolený názov kľúča item, nepodporovaný itemky, alebo timeout, ktorý môže vzniknúť pri zbere dát, alebo napríklad v prípade SSH typu itemu, SSH agent typu itemu, chybne zadané heslo. Toto je možné ošetriť prostredníctvom kroku, ktorý je dostupný aj v starších verziách a volá sa check for not supported item.
Potom je ďalšia situácia, ktorá ošetruje zlyhanie konkrétneho kroku v preprocesingu. Keď máte viac krokov preprocesingu, tak v tej ďalšej časti každý ten krok môže v istom zmysle zlyhať a bol by potenciálne zdrojom pre item typu not supported alebo dostať item do stavu not supported. Tam sa vtedy používa opcia Custom on Fail na tento účel, aby sa ošetrila takáto situácia. No a keď už dochádza k zápisu do databázy, tak a je tam zle napríklad zadaný dátový typ, to znamená, snažíte sa teda vložiť nesprávny dátový typ, napríklad znaky, nejaký reťazec do číselného dátového typu. Takúto chybu už nie je možné ošetriť, vtedy sa z itemu stane not supported. Nás však zaujíma táto úplne úvodná fáza, keď riešime situácie typu nepodporovaný item key, timeout, chybné heslo, tak v tejto fáze nastáva zmena, v tej úvodnej fáze, kde tá položka check for not supported item bola jej funkcionalita vylepšená, a to nasledovne. Vo verzii 7.0 môžete použiť položku typ položky check for not supported value a týchto položiek môže byť použitých viacero a prostredníctvom regulárneho výrazu je možné odchytiť konkrétnu chybu, ktorá nastáva na tom vstupe a ošetriť ju podľa potreby. Tak ako je bežné pri ošetrovaní chyb preprocesingu, to znamená, môžete takúto chybu ošetriť tým, že nastavíte hodnotu itemu na konkrétnu vami zvolenú, alebo môžete nastaviť konkrétne znenie chyby, čiže vznikne not supported item, ale s chybou, akú nastavíte vy, s reťazcom, ktorý bude definovať tú chybu podľa vašej potreby, alebo môžete jednoducho tú hodnotu zahodiť, ale not supported item nevznikne. Ako to vyzerá v praxi? Tu je ukážka takej sekvencie check for not supported value krokov. Sú to v tomto prípade 4 kroky. Ten prvý krok, ako vidíte, ak dojde k takejto situácii, že by mal by nastať not supported status pre item a je vygenerovaná chyba a vidíte, je tu použitý regulárny výraz, ktorý musí vyhovovať, error matches. Ten reťazec item je regulárnym výrazom, znamená to, že v tej konkrétnej chybe, ktorá nastala, musí byť reťazec item, tak tuto je nastavené, že v takomto prípade ulož do itemu reťazec nesprávny item key. Inak povedané, miesto toho, aby item skončil v stave not supported, tak normálne všetko zbehne, item nebude v stave not supported a ako jeho hodnota sa objaví tento reťazec. Rovnako sú tu ďalšie kroky. Ako vidíte, error matches v tomto prípade pre reťazec password a v tomto prípade pre reťazec timeout a následne je hodnota itemu nastavená na reťazce nesprávne heslo alebo na reťazec timeout. Ešte je možnosť použiť parameter anyError. To znamená, v takomto prípade sa udeje to, že v tomto prípade, že sa chyba nastaví na nešpecifikovanú chybu, to znamená, vznikne not supported item a chyba, ktorá bude identifikovať príčinu, prečo je tento item not supported, bude nastavená na reťazec nešpecifikovaná chyba. A anyError znamená, že tento stav nastáva, keď tá zdrojová chyba, ktorá bola pôvodnou príčinou, nevyhovuje ani jedným z týchto regulárnych výrazov. To znamená, ani jedno z týchto pravidiel check for not supported value nebolo vyhovujúce, tak anyError pokrýva takúto situáciu globálne. Ukážeme si to takisto, ako to vyzerá v praxi. Na záver, tu mám taký balík funkcionalít, ktoré sú takými drobnými vylepšeniami v tom zmysle, že nie sú to nejaké závažné veľké funkcionality v zmysle nejakej konfigurácie, ale sú zaujímavé a sú pomerne dôležité. Prvú, ktorú by som spomenul, je zmena vyhodnocovania vstupu dát s pohyblivou radovou čiarkou pre položku pre celé čísla, pre datový typ integer bez znamienka,
Doteraz, ak ste sa snažili do itemu, ktorý bol datového typu celé číslo bez znamienka, dostať hodnotu napríklad cez Zabbix sender, dajme tomu, dostať hodnotu spojivou radovou čiarkou, tak takýto item sa stal itemom v stave not supported. V novej verzii, vo verzii 7.0, bude odrezaná desatinná časť a číslo sa uloží ako celé číslo a nevznikne item not supported. Ďalšou dôležitou vecou je hlavne vecou, ktorá všetci, čo ste sa zúčastnili školení a zúčastnili testov, s týmto bodom súvisela obľúbená otázka, ktorá rada miatla účastníkov školení. Aký je rozdiel medzi full klonom a klonom? Takže od verzie 7.0 už prestávajú existovať dve funkcionality, klon a full klon. Zostáva iba jedna funkcionalita, ktorá sa bude volať klon a má presne tú istú úlohu, čo mala v súčasných verziách, respektíve v minulých verziách funkcionalita full klon. Čiže z funkcionality full klon sa stáva funkcionalita klon a tá je jedna jediná použiteľná pri klonovaní napríklad hostov alebo šablón. Spočíva to v tom, ak si spomínate, rozdiel medzi klonovaním cez full klon a klon bol ten, že v prípade full klonu sa naklonovali, napríklad v prípade hosta sa naklonovali jeho vlastné itemy, ktoré vznikli na ňom a aj itemy a respektíve ďalšie komponenty, ktoré získal dedením z templateov, ktoré boli s ním linkované. Obyčajný klon klonoval, respektíve výsledný klon mal na sebe iba tie itemy a ďalšie komponenty, ktoré pochádzali len z procesu dedenia z linkovaných templateov. Takže po novom, už keď naklonujete host, tak tam budú všetky itemy jeho vlastné, aj tie, ktoré získal zo šablón, na ňo nalinkovaných a iná možnosť vlastne nie je. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, je návrat k funkcionalite, ktorá odišla vo verzii 6.0 a to je možnosť využiť používateľské alebo user makra, keď použijem anglický výraz, používateľské makra v názvoch prototypov itemov a v názvoch itemoch. Táto funkcionalita bola odstránená vo verzii 6.0 a teraz je opäť obnovená, čiže opäť je možné využívať user makra v názvoch itemov a v názvoch prototypov itemov. Poslednou, ale nie dôležitosťou je funkcionalita detekcie zhody Engine ID v prípade využitia protokolu SNMP verzie 3. Tí, čo poznáte protokol SNMP verzie 3, viete, že každý device, ktorý monitorujete, musí byť v rámci monitorovaného prostredia prostredníctvom tohto protokolu jednoznačne identifikovaný pomocou tzv. Engine ID, ktoré vzniká algoritmom s využitím MAC adresy toho zariadenia a ďalších informácií, ale môže sa stať, že Engine ID nie je unikátne. Aj keď teda výrobcovia sa snažia dosiahnuť unikátnosť Engine ID, ale môže sa stať, že vo mojom monitorovanom prostredí dôjde k zhode Engine ID medzi viacerými monitorovanými zariadeniami, čiže následne v Zabbixe hostami. No a vo verzii 7.0 bola pridaná funkcionalita, ktorá takúto zhodu deteguje a na úrovni servera zalogovala, čiže je ľahšie možné identifikovať, pri ktorých zariadeniach došlo k zhode Engine ID a teda prečo následne zistiť tak, prečo zlyháva zber dát prostredníctvom protokolu SNMP verzie 3. Toto je dnešná teória. Povedali sme si, o jaké novinky v dnešnej časti z toho teoretického pohľadu ide. A ja by som teraz prešiel na živé demo. To živé demo, na tom živom deme si ukážeme teda dve oblasti. Jednou oblasťou je využitie vstupných parametrov a respektíve argumentov pre globálne skripty. A druhú vec, ktorú by sme si ukázali, je pre processing. Takže
idem do prostredia testovacieho Zabixu. Vidíte, že používam verziu 7.0.0, trošku to zväčším. Používam verziu 7.0.0 beta 1. Celé toto demo je na nej postavené. No a najprv, čo by sme si ukázali, tak je možnosť použitia globálnych skriptov. Globálne skripty sa konfigurujú v položke alerts scripts. Ja tu mám na ukážku nejaké pripravené. Ukážem vám test 02 a test 03, ktorý som vykonával s file systémami. Test 02 funguje tým spôsobom, že ako som spomínal, je nakonfigurovaná manuálna akcia nad hostom. Jedná sa o skript, ktorý má byť vykonávaný na Zabixovom agentovi hosta, nad ktorom skript spúšťate. Tento skript, tu je sekvencia komandov, ktorá na základe konkrétneho zvoleného file systému zobrazí, nakoľko je tento file systém využitý v percentách. Je použitý komand df, ale čo je dôležité, súčasťou je, ako vidíte, makro manual input, ktoré je jednak použité v procese vypisovania výstupu na identifikáciu file systému a zároveň komand df na základe toho konkrétneho vstupu, konkrétnej voľby file systému v makre manual input vypíše, ako je tento file systém obsadený v percentách. Čo je dôležité, o čo nám ide, je advanced konfigurácia, ktorú vidíte v spodnej časti. Od používateľa bude pýtaná informácia o danom file systéme prostredníctvom promptu file systém a v prípade tohto testu je použité drop-down menu. To znamená, je tu aj rovno ponuka file systémov, rootovský file systém boot, file systém var with MySQL. Z týchto troch file systémov si bude môcť používateľ vybrať. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Otvorím si okno s hostami, monitoring hosts, a tuto je možné kliknutím na názov hosta priamo vykonať ponúkané skripty. Ja budem spúšťať teraz skript 2. Skript 2 mi ponúkne, ako som spomínal, dropdown, výber, a ako to bolo uvedené, je tam rootovský file systém, boot file systém a var with MySQL. Výberom konkrétneho file systému už stačí len kliknúť na execute a agent je požiadaný o vykonanie uvedenej sekvencie komandov cez df s využitím makra, z toho makra pre input value, pre vstupnú hodnotu. A vidíte, že teda obsadenosť toho file systému je 21%. Táto makro manual input vlastne je použité takýmto spôsobom na určenie obsahu konkrétneho file systému. Čiže veľmi jednoducho v tomto procese si používateľ vyberá konkrétny argument pre skript, ktorý je následne použitý. Je tu samozrejme druhá varianta, ktorú vám ukážem ilustračne, a to je prakticky ten istý proces, tá istá situácia. Vidíte, že tá horná časť je rovnaká, ale v Advanced Configuration nie je použité drop-down menu alebo položka typ vstupu drop-down, ale reťazec. V takom prípade je potrebné zadať validačné pravidlo. Vidíte, že ja som nastavil validačné pravidlo do podoby, že musí začínať, ten vstupný parameter musí začínať znakom slash, kvôli tomu, že teda bavíme sa, testujeme nad Linuxom a file systém by mal začínať koreňovým adresárom, čiže znakom lomitka, respektíve znakom slash. Defaultný input string potom musí byť minimálne slash, pretože keby tam nebolo uvedené nič, tak to nesedí s input validation ruleom, takže minimálne slash tam musí byť zadaný, preto je defaultný input string slash a ten bude aj ponúknutý používateľovi ako defaultný vstup.
Ako to v takomto prípade vyzerá? Opäť budem spúšťať teda test číslo 3. Vidíte, že v takomto prípade musím tú hodnotu vpísať ja. Defaultná je slash, ale môžem tam vpísať akúkoľvek inú. Ak vpíšem rozumnú, že sa teda dá zdetekovať takýto file system, napríklad ten file system typu boot, execute a opäť prebehne to, čo predtým, len teraz bolo nutné ten vstup zadať. To sú dve možnosti, ako používať túto novú funkcionalitu. Vidíte, že ona je veľmi vhodná napríklad v prípade, že by ste použili manuálne spúšťanie skriptu napríklad na úrovni problému. Máte integráciu napríklad s nejakým helpdeskom alebo tiketovacím systémom. Niečo je manuálne potrebné od toho operátora, od toho používateľa získať nejakú informáciu, tu potom napríklad použiť v helpdesku alebo v tiketovacom systéme. Toto je presne ten spôsob, ako to urobiť. Či už nad úrovňou hosta, ako sme si ukázali, alebo takto isto môžete pracovať na úrovni problému. Keď otvárate tiket integráciou nad konkrétnym problémom, tak ho môžete takto obohatiť o dáta, ktoré zadá samotný používateľ. Teraz sa poďme pozrieť na tú druhú funkcionalitu. Tou druhou funkcionalitou je využitie preprocesingu. Ja som si pripravil item, ktorý je typu SSH agent. Všimnite si, že sa jedná teda o item, ktorý zbiera dáta prostredníctvom SSH protokolu. Toto je štandardný kľúč, ktorý sa používa pri takomto iteme. Ja tu nemám zadanú žiadnu IP adresu, to znamená, že sa použije IP adresa interfejsu hosta, s ktorým je tento item spojený. Vraciam v našom prípade, v mojom prípade, to, čo je vracané, je uname, teda v tomto prípade je to vlastne názov operačného systému, reťazec Linux, ktorý vráti takýto komand za štandardnej situácie. Keď všetko funguje ako má, tak proste tento item je naplňaný názvom operačného systému, ktorý je v tomto prípade Linux. Čo ale urobiť, ak by tam boli nejaké problémy? Ja tu mám 3 situácie. Jedna situácia detekuje stav, keď tá chyba, ktorá nastáva, má v sebe reťazec item. Používam takýto zložitejší regulárny výraz, že odchytávam celú tú chybu, pretože v takomto prípade, aby nenastal status not supported, tak nastavuje preprocessing priamo hodnotu toho itemu na reťazec nesprávny item key, dvojbodka, a /0 znamená, že sa vlastne všetko, čo bolo zachytené tým regulárnym výrazom, použije v tomto reťazci. Pravdepodobne viete, že teda existuje notácia s číslami 0, 1, 2. 0 zachytáva všetko, čo zachytil regulárny výraz, 1, 2, 3 a vyššie čísla zachytávajú konkrétne extrakčné grupy v rámci regulárneho výrazu definované klasickými štandardnými oblými zátvorkami. V druhom prípade, ak chyba obsahuje reťazec password, takáto chyba nastáva, keď proste je nesprávne zadané heslo, tak sa opäť nenastaví status not supported, ale do itemu sa vloží reťazec nesprávne heslo. No a ak v tej zdrojovej chybe, ktorá nastala, je reťazec timeout, tak opäť nenastane not supported, ale do itemu sa vloží reťazec timeout. Čiže tento item sa vlastne nestane not supported itemom, ale vždy jeho hodnota je nastavená podľa situácie, ktorá by inak bola predpokladom pre vznik not supported stavu. Ak to nie je ani jeden z týchto 3 stavov, týchto 3 situácií, tak je použitý parameter anyError, ktorý je použitý s reakciou set error 2. To znamená, v takomto prípade nastane not supported stav a ten bude definovaný reťazcom, ktorý tam ste videli v prípade zobrazenia v grafickom rozhraní not supported, nešpecifikovaná chyba by tam bolo napísané v takejto situácii. Poďme si to vyskúšať. Ja tu mám
výstup z tohto z tohto itemu, vidíte, že v pravidelných intervaloch hrak za minútu je tam reťazec Linux. Ak by som urobil to, že dajme tomu spôsobím následovný problém, zadám chybný kľúč, hej, nezmyselný kľúč, ktorý nie je možné použiť, použijem update. V takomto prípade tento chybný kľúč by štandardne spôsobil, že item by sa stal itemom not supported. V našom prípade, v tomto prípade by tu malo byť napísané, že teda my sme tú chybu nastavili do stavu, že je nesprávne nastavený kľúč. Skúsim proces urýchliť s tým, že použijem execute now na vykonanie zberu. A aká je teda posledná hodnota? Nesprávny item key, a je tam aj tá pôvodná správa, pretože som použil /0 a použil som regulárny výraz, ktorý celú tú správu, ako bola pôvodne nastavená, stiahol a vložil do kľúča ako hodnotu. Čiže nesprávny item key, unsupported item key for this item type. Hej. Čiže všetko ďalej beží, item nie je not supported a priamo hodnota toho itemu je vlastne tou chybou alebo identifikáciou tej chyby. Samozrejme, toto prebieha tak ako zber, každú minútu a každú minútu je táto hodnota nastavená. Ďalej, čo by sme mohli urobiť, je tu ďalšia možnosť spraviť, nebude problém v názve kľúča, ale pôjdem na nesprávnu IP adresu, v takomto prípade by mala byť vygenerovaná chyba, že takú sme si popísali, že dochádza k timeoutu, pretože on sa bude snažiť na tú IP adresu dostať a timeout vyprší, lebo sa na ňu nebude môcť pripojiť. Takže chyba by mala byť nastavená na výstup itemu, alebo hodnota itemu mala byť nastavená na reťazec timeout. Ideme sa na to pozrieť. Áno, stalo sa. Stále item nie je not supported, je normálne v štandardnom stave, akurát, že hodnota je nastavená v takomto prípade na reťazec timeout. Skúsme ešte tretiu alternatívu. Problém nebude s konektivitou a tým pádom s timeoutom, ale problém bude, že je tu využívané heslo. Vidíte, že username je root a password je zabix. Ja pridám ešte jedno x. A tým pádom by sa mala uplatniť, ešte raz vám ukážem, aká možnosť, tým pádom by sa mala uplatniť táto tretia alternatíva, alebo druhá alternatíva, nesprávne heslo. Čiže opäť nedôjde k tomu, že by bol item not supported, ale ako hodnota itemu by sa mal objaviť reťazec nesprávne heslo. Presne tak sa stalo. Je to veľmi dobrý spôsob, ako vlastne ošetriť, lebo to je večný boj, ako väčšine sa bojuje s tým, aby ste mali v systéme čo najmenej not supported itemov, čo je veľmi dôležité, pretože not supported itemy len zaťažujú systém. Zabbix sa ich snaží tak či tak zbierať. To nie je o tom, že keď je item not supported, tak ho Zabbix nezbiera. Nie, on sa ho v každom intervale zberu pokúša zbierať. Vlastne cieľom je ošetriť takéto stavy nejakým rozumným spôsobom, tak aby boli nejaký, keď už ho teda zbiera, aby tá informácia, ktorá tam je, bola v maximálnej možnej miere prínosná, tak ako si predstavujete, napríklad v mojom prípade, ako som nastavil ten setup, že sa vlastne stále pracuje s tou hodnotou. Napríklad môžete ju použiť následne v triggeringu, to znamená priamo by ste na toto môžete naviazať triggery, ktoré môžu otvoriť priamo problémy, ktoré budú hovoriť o tom, že ten item je timeoutovaný, alebo že je tam problém s heslom, čiže priamo ten trigger napríklad na toto zareagoval. Takže toľko dnes z mojej strany, čo sa týka jak teórie, tak živého dema. Na záver, samozrejme, otázky, ak nejaké sú,
tak rád zodpoviem. Do chvíľočku sa pozriem do otázok. Opäť 21.2., ak nenastanú nejaké závažné zmeny, radi vás uvítame na 7. časti nášho seriálu. Budeme pokračovať, ak budú tieto funkcionality, tak tými funkcionalitami, ktoré sú uvedené. Ak nie, nájdeme nejaké náhradné, ale predpokladáme, že by teda mohlo k nejakým novinkám tohto typu dôjsť a každopádne seriál bude pokračovať. Čo sa týka ešte možných školení, na ktoré by sme radi pozvali, sú tu ešte voľné termíny, ktoré vidíte, najčastejšie najbližšie voľné termíny na naše školenia, či už je to február alebo začiatok marca, na ktoré sa môžete prihlásiť. No a ešte úplne na záver vám ukážem, ako my sa môžete dostať na naše webináre. Ja som to spomínal. Na našej stránke priamo je k dispozícii časť webinárov, kde si z tohto seriálu môžete stiahnuť aj staršie časti. Snažíme sa ku všetkým zabezpečiť dostupnosť nielen samotných PDF fajlov, ale aj videozáznamov. A je tu aj archív našich starších webinárov spolu aj s videami. Videá sú dostupné aj priamo na našom YouTubeovom kanáli. Všetky tieto informácie buď dostanete mailom, aj s linkami, aby ste sa k týmto informáciám boli schopní dostať. No, a ja idem pozrieť vaše otázky. Čo sa mi podarilo nazbierať. Obligátna otázka, kedy bude dostupná verzia 7.0. Častá obľúbená otázka. Verzia 7.0 bola pôvodne plánovaná na marec tohto roka. Tento plán trvá, ale čím ďalej, tým menej sa stáva pravdepodobným. Posledné informácie, ktoré sa mi podarilo získať, hovoria o tom, že by to mohol byť apríl, prípadne až máj. Dôvod je ten, že teda firma Zabbix sa rozhoduje, ktoré funkcionality budú v verzii 7.0 a ako sú dôležité, a podľa toho stanoví aj tento termín. To znamená, čím to bude neskôr, tým viac funkcionalit v tej verzii 7.0 bude k dispozícii. Čím skôr, o tom menej bude verzia 7.0 bohatá na novinky, ale zatiaľ je situácia takáto, čiže nie je pevne stanovený termín zatiaľ, ale takto to vyzerá v takomto intervale, pomerne širokom intervale, marec až máj. Ako je to s videami z našich, respektíve s dostupnosťou videí a prezentácií z našich webinárov? No, tak ako som ukázal, respektíve ukazujem na webovej stránke, ktorá je našou webovou stránkou našej spoločnosti. K dispozícii teda sú ako v archíve staršie časti, ktoré sa netýkajú tejto série, tak aj kompletný archív, ktorý dávame dohromady, ktorý sa týka celej tejto série, sú k dispozícii ako PDF súbory, tak v mnohých prípadoch aj videá. Snažíme sa tento archív postupne vylepšovať a čo sa týka videí, ako som spomínal, sprístupniť na našom YouTubeovom kanáli. Všetky informácie s týmto súvisiace dostanete opäť mailom. Nevidím tu žiadne ďalšie otázky. Ak máte nejaké, prosím teda do tej časti question and answers, respektíve ak máte akékoľvek otázky všeobecne týkajúce sa Zabbixu, alebo riešite nejaký problém týkajúci sa Zabbixu, tak neváhajte nás kontaktovať. Aj táto informácia je súčasťou našich newsletterov,
Poskytujeme dokonca jednu konzultáciu zdarma. Môžete na našej stránke vyplniť formulár, kde identifikujete svoj problém, svoju otázku. Prípadne nás môžete priamo kontaktovať na našich, či už osobne, v tomto prípade mňa, telefonicky alebo na našich mailových adresách a položiť akúkoľvek otázku, ktorá vás v súvislosti so Zabixom trápi, prípadne problém, ktorý sa snažíte vyriešiť. A to je pre dnes všetko. Ďakujem za pochválenie dnešnej prezentácie. Ako som vravel, radi vás uvítame v najbližšej budúcnosti na našich najbližších ďalších webinároch. Prípadne neváhajte sa na nás obrátiť s otázkami, neváhajte prípadne sa prihlásiť na naše školenia a my sa tešíme na vašu účasť. Ešte raz vďaka za dnešnú hojnú účasť. Dúfam, že informácie stáli za to a že ste získali niečo nové v tejto oblasti. Ešte raz vďaka, do počutia, dovidenia.